Vítam vás kanála Mycelinárium, vítajte priatelia pri ďalšom videu o pestovaní húb. V dnešnej epizóde si povieme, ako si vyrobiť sadbové kolíky. A najprv si povieme, čo to sadbové kolíky sú. Budeme sa teraz trochu venovať extenzívnemu pestovaniu húb. Extenzívne znamená, že nepestujeme spôsobom, akým sme sa učili doteraz, čiže na drevených substrátoch, ako sú piliny, slama a podobne, ale pestujeme priamo na dreve, čiže budeme potrebovať drevené polená, takéto niečo, a budeme potrebovať sadbové kolíky. Sadbové kolíky sú v podstate drevené kolíky, spravidla sú to obyčajné bukové kolíky, nemôžu byť ničím ošetrené, predávajú sa aj kolíky, ktoré sú už nejaké penetrované s lepidlom a podobne, čiže čisté, surové, drevené kolíky, ideálne sú bukové. Budeme potrebovať pšeničné otruby, pšenicu a poháre s víčkom, v ktorých je injekčný port a filter. Sadbové kolíky, možno viacerí z vás poznáte, dajú sa relatívne bežne kúpiť aj v niektorých záhradníctvách. Bohužiaľ, tam je nevýhoda tá, že aj z mojej osobnej skúsenosti, ale že aj skúsenosti viacerých z vás je taká, že si ich kúpili a 50% z nich bolo plesnivých. Čiže tam je také riziko, že kúpite si a zistíte, že to je celé zelené, plesnivé a môžete to zahodiť. Ďalšia vec, je ich tam málo a sú veľmi drahé. Takže my si vieme urobiť akékoľvek množstvo sadbových kolíkov za relatívne veľmi nízku cenu. Potrebujeme iba teda skladené poháre s viečkom, filter, injekčný port, pšenicu, pšeničné otruby a kolíky drevené, ako som povedal. Surové drevo to musí byť. Ja používam 8 mm, čiže priemer kolíka je 8 mm, dĺžka 40 mm. To je taká optimálna veľkosť. Môžete použiť aj inú, môžete vyskúšať, ale táto veľkosť je taká najbežnejšie používaná, čiže 8 mm hrúbka, 40 mm dĺžka, otruby, pšenica a poháre. To je všetko, čo budeme potrebovať, a samozrejme potom tekuté mycelium tej ktorej huby, ktorú ideme očkovať. Ja tu mám niekoľko húb na ukážku, ktoré už sú pripravené. Máme tu trúdnikovec pestrý, čiže po anglicky sa volá turkey tail, čiže moriakov chvost, kvôli tomu, že je tak podobne sfarbené to drevokazná liečivá huba. Potom tu máme fistulina hepatica, to je pečenevec dubový, ktorý vypadá, má taký tvar pečenia, aj takú farbu. Po anglicky sa nazýva steak fungus, beef steak fungus, čiže hovedzí steak, pretože skutočne má takú textúru aj farbu ako hovedzí steak. Je to drevokazná huba, ktorá sa ťažko pestuje na substrátoch, ale dá sa pestovať veľmi dobre na práve extenzívnym spôsobom na drevených polenách. A potom tu máme ešte Cucurbitacea mutabilis, čiže šupinačka menlivá, ktorá sa dá pestovať viacerými spôsobmi, a to práve buď na drevených polenách, ktoré potom zakopeme do polovice do zeme, alebo potom sa dá pestovať aj na menších polienkach, ktoré zahrabeme do substrátu vo vedre a na povrchu nám začnú rastať trsy húb. Čiže tieto tri tu mám spravené. Šupinačka menlivá, ako vidíte, ešte nie je úplne prerastená, čiže tej necháme ešte nejaké 2 týždne. Tieto dve už sú pripravené a v ďalšom videu si potom ukážeme presne, ako sa to robí, ako sa sadí, ako ich dostaneme do tohto dreva a všetky ďalšie podrobné informácie, ktoré potrebujete vedieť o extenzívnom pestovaní, si povieme v ďalšom videu. V dnešnom videu si teda povieme, ako si vyrobiť tieto sadbové kolíky. Určite máte s nimi viaceré skúsenosti, určite veľa ľudí skúšalo aj sadbové kolíky alebo priamo zrenitú sadbu do takýchto drevených polien. Ja vám teda ukážem spôsob, ako si ich vyrobiť priamo doma, relatívne lacno, a môžete si ich vyrábať v podstate neobmedzené množstvo. Čím viac ich máte, tým vyššia šanca a tým rýchlejšie bude prerastanie a úspešnosť celého tohto pestovania. Extenzívne pestovanie oproti intenzívnemu je pomalšie, trvá dlho, čiže pokiaľ sa bavíme napríklad o hlive ústricovej, tamto prerastanie môže trvať pol roka. Všetky ostatné huby prerastajú oveľa dlhšie,
rok, niekedy aj viac. Čiže toto je veľmi, veľmi dlhé pestovanie. Pripravte sa na to a preto si treba spraviť kvalitné sadbové kolíky, kvalitnú sadbu, aby sme nemuseli čakať rok a zistili, že sa nám to nepodarilo a môžeme začať znova. Čiže to, ako si to vyrobíme, si ukážeme v tomto videu a ja myslím, že sa toho môžeme rovno pustiť. Začneme v podstate tým, že si pripravíme pšenicu, takisto ako keď si robíme normálnu zrnitú sadbu, čiže namočíme si ju na 24 hodín do vody, po 24 hodinách si ju potom ideme variť a tak ďalej. Čiže poďme si to ukázať, ja budem natáčať celý ten proces a urobíme si k tomu komentár, aby ste vedeli presný postup od začiatku do konca. Poďme na to. Takže najprv si dáme pšenicu namočiť do vody na 24 hodín. Po 24 hodinách vymeníme vodu a pšenicu potom dáme variť normálne do čistej vody. Keď nám začne vrieť, tak varíme 5 minút. Po 5 minútach potom vodu scedíme a pšenicu dáme klasicky na nejaký plech do tenkej vrstvy, necháme ju vychladnúť, nech sa odparí prebytočná voda. Keď je pšenica vychladnutá, tak zase dáme naspäť do hrnca. Do pšenice potom primiešame 2 čajové lyžičky kopcovité otrúb. Dobre to premiešame a dáme do pohárov. Poháre plníme zhruba do 1/3. Ja používam normálne 7 dl poháre, pšenicu dáme do 1/3. Keď to máme naplnené, poháre zatvoríme, aby nám to nevysychalo zbytočne a ideme si robiť samotné kolíky. Takže drevené kolíky si napočítame, ja robím 2 poháre, takže spočítal som si 60 kolíkov, dáme ich do studenej vody, dáme ich variť. Keď vrú, tak ich zapneme časovák na 10 minút a varíme 10 minút. Po 10 minútach vodu scedíme a kolíky necháme vychladnúť, ale pod pokrievkou, aby sa nám zbytočne nevyschli, aby sa neodparilo príliš veľa vody. Keď sú vychladnuté, stačí, keď sú dosť studené na dotyk, aby sme s nimi mohli manipulovať, tak ich dáme do pohárov. Ja som dal 30 kolíkov do každého pohára. A keď to máme, tak tie poháre trošku zatrasieme, trošku s nimi zamixujeme, aby sa tie kolíky trošku ponorili do toho substrátu, aby sa trošku vnorili do neho, aby s ním boli dobre spojené. Keď to máme, tak ešte odporúčam potom navrch dať hliníkovú fóliu, čiže navrch dáme alobal a môžeme dať do tlakového hrnca. Dáme tam dostatočné množstvo vody, zatvoríme a sterilizujeme normálne plných 90 minút. Po 90 minútach poháre vyberieme a necháme vychladnúť na izbovú teplotu. Nemusíte to nechávať cez noc, vychladne to behom zhruba 4 až 5 hodín. Keď to máme vychladnuté, môžeme ich očkovať. Ja ešte používam parafilm, čiže tie poháre ešte zatesním parafilmom. Je to parafínová páska, ktorá sa bežne používa napríklad na tesnenie Petriho misiek. Ja to používam aj na tekuté mycélia, aj na tieto sadbové kolíky. Čiže zatesníme ešte parafilmom, je to taká ďalšia ochrana. A normálne očkujeme tekutým mycélium. Na jeden pohár stačí 5 ml tekutého mycélia. Ja očkujem hlivu bukovú a do druhého pohára očkujem uchovec bázový, čiže judášové ucho. Poháre si označíme etiketami, aby sme vedeli, čo tam je, kedy to bolo očkované a máme v podstate hotovo. Tak priatelia, sadbové kolíky máme úspešne zasadené, máme to hotové. Teraz pri izbovej teplote čakáme zhruba ten mesiac, odporúčam aj trochu dlhšie. Niektoré huby rastú rýchlejšie, napríklad trúdnikovec pestrý je už po necelom mesiaci, nejakých 27 dní prastal a už je kompletne pripravený. Takisto fistulina hepatika je pripravená na očkovanie. Niektoré druhy potrebujú trošku dlhšie, takže ten mesiac zhruba štandardne to trvá, kým to prerastie. Takže máme to hotové. Nechám to pri izbovej teplote prerastať. Svetlo nevadí, nemusíte to ničím zakrývať. Je dôležité, aby to nebolo napriamo slnku, ale nemusí to byť v tme.
môže to normálne byť takto položené niekde na polícii alebo skrinke zatvorené niekde v tieni. A zhruba po 1 mesiaci, 1 až 2 mesiacoch máte sadbové kolíky pripravené, môžete ich vybrať a hneď aj očkovať. Dôležité je, že hneď po otvorení musíme tie kolíky použiť. Čiže nemôžem otvoriť, použijem polovicu a zase otvorím a odložím to. Okamžite sa nám tam dostane kontaminácia a už potom môže dojsť k tomu splesniveniu. Predpokladám, že z tohto dôvodu dochádza k plesniveniu aj pri tých kolíkoch, ktoré sa štandardne predávajú, pretože asi to nebalia úplne v sterilnom prostredí. Takže robte si také množstva, ktoré hneď využite. Ja dávam vždy 30 kolíkov na jeden pohár. 30 kolíkov na také jedno poleno, ktoré mám, bude ideálne množstvo. Čím viac ich dáte, tým rýchlejšie to bude prerastať a tým väčšia šanca na úspech. Takže nedávate tam príliš málo. Pokiaľ máte viacej polien, napríklad pokiaľ máte 2 a budete robiť rovnakú hubu, dajte si ich tam kľudne 60 a na každé použijete 30. Čiže hneď ako otvorím, tak v ten deň je ideálne ich všetky užitkovať, použiť a zasadiť do toho polena. Takže v každom tu mám 30, budem robiť z každého jedno poleno očkovať. Polena majú dĺžku 90 cm, hrúbku, ideálna hrúbka je medzi 10 až 20 cm, ja odporúčam do tých 15, potom už sú príliš ťažké a veľké, takže ja mám okolo tých 12-13 cm hrúbku toho polena, 90 cm dĺžka a tých 30 kolíkov je taká tá normálne množstvo, ktoré tam použijem. Môžete aj viac, menej už radšej neodporúčam. Dobre, to by bolo všetko. Takže pokiaľ chcete skúšať aj takéto pestovanie extenzívne, nech sa páči, kľudne vypestujte si sadbové kolíky, ja používam vždy aj parafilm, môžete to použiť takisto aj na tekuté mycélia. On nám ešte bráni, aby sa nám aj tu niekde z boku dostali dnuka nejaké spóry, nejakých plesní a podobne, čiže aj parafilm je dobrá vec. Je to dobré, pri extenzívnom pestovaní odporúčam ešte vyššiu sterilitu a dbať na čistotu, pretože bude to trvať rok, kým uvidíme nejaké prvé plodnice. Pri niektorých druhoch je to aj dlhšie, takže čím vyššia sterilita, čím väčšia čistota, tým vyššia šanca na úspech a tým potom je menšia šanca, že nám to sa tam niečo pokazí, neporastie to a budeme sklamaní a budeme čakať rok a nič sa nestane. Takže máme to hotové a ja myslím, že týmto by som túto epizódu uzavrel. A v ďalšej epizóde si už potom ukážeme priamo, urobíme si dve polená a ukážeme si už priamo, ako sa to presne robí, ako sa pripraví to poleno a tak ďalej. A všetky ďalšie dôležité informácie. Čiže to by bolo na túto epizódu všetko. Ja vám, priateľ, ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber, kliknite si ten malý zvonček, aby ste videli vždy, keď príde nové video. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu a tam si už ukážeme priamo ukážku, ako sa to robí, ako sa očkuje. To je všetko, dovidenia.